Priatelia, nachádzame sa na území Národného parku Veľká Fatra v katastri obce Liptovské Revúce, kde akurát prebieha zonácia Národného parku, na ktoré sú veľmi negatívne ohlasy, či už predstaviteľov samospráv, občanov a rôznych organizácií, ktoré na danom území pôsobia alebo žijú. Preto priamo sem na miesto sme sa prišli spýtať pani starostky Janky Šimovej, že by nám o tom povedala viac, ako to vnímajú občania, ako to vníma ona ako predstaviteľka obce a či je to fakt tak zlé, ako sa hovorí. No, nie je to jednoduché. Tá zonácia nás trápi už od decembra minulého roku a tie nálady medzi obyvateľmi sú veľmi negatívne. Nesúhlasia so zonáciou Národného parku. Niekoľkokrát sme apelovali na stretnutie aj s príslušnými orgánmi, hlavne s Ministerstvom životného prostredia. Spojili sme sa viacerí starostovia dotknutých miest a obcí, ktorí sú zahrnutí katastrálnymi územiami do Národného parku Veľká Fatra. Prvé také väčšie stretnutie, ktoré sme si stretli s predstaviteľmi Ministerstva životného prostredia, bolo na začiatku júla, kde celú tú agendu sme prezentovali na pôde jedného z nás, pána starostu z Podhradia, Mirka Janošíka, a prišiel pán riaditeľ Maňka, kde s nami chcel komunikovať. Následne sme sa dohodli, že budeme pokračovať v tých jednaniach už priamo na Ministerstve životného prostredia. Celé sme si to spravili aj pod takou gestiou z MOSu, pretože nie je to jednoduchá téma a ten strategický dokument je s 30-ročným obdobím a dotkne sa to bytostne celého hospodárstva a ekonomického stavu aj Slovenskej republiky. Tak sme vyvolali stretnutie už na báze vyšších kruhov z miest a obcí, a to cez centrálu z MOSu. Centrála z MOSu určila komisiu, alebo teda odborné týmy na životné prostredie a pôdohospodárstvo, kde sa stal predsedom tejto sekcie primátor kolega z Kysuckého Nového Mesta, Marián Mihalda. No a jednotlivých členov sme si určili podľa toho, z ktorých národných parkov sme. Takže nie je to len, že sme boli to starostovia len z dotknutého Národného parku Veľká Fatra, ale samozrejme sú tam kolegovia aj zo Slovenského Krásu a z Polonín. Výsledok toho stretnutia bolo, že by sme sa mali stretnúť na pôde Ministerstva životného prostredia 14. augusta, ale stretnutie sa presunulo na dnešný deň, kdežto tohto stretnutia sme sa nemohli zúčastniť všetci dotknutí starostovia, ale len vytipovaní, vybraní, čo mi trošičku tak pripadá diskriminačne, pretože stretnutie sme potvrdili 9 starostovia na daný termín. No a v pondelok večer nám prišlo potvrdenie, že teda stretnutia sa nezúčastní pán minister Chrenko, ale bude s nami komunikovať a stretnutie bude viesť pani štátna tajomníčka Budkovská. Celé zle nastalo asi včerajším dňom, keď nám oznámila, že cez naše kolegyne zo ZMOSu, že sa stretnutia môže zúčastniť jedine predseda sekcie pôdohospodárstva a podpredseda ZMOSu, ktorí naozaj pri všetkej úcte, aj oni nám to deklarovali, že tie znalosti nemajú až tak naštudované o tejto zonácii Národného parku, tak stretnutie prebiehalo o nás, bez nás, za zatvorenými dverami. A je smiešné a trošičku by som povedala, že aj také arogantné, že nám bolo odkazané, že bolo by vhodné, aby boli apolitickí starostovia na stretnutí. Je mi úplne jedno, kto z nás starostov je, v akom politickom zoskupení. Máme tam starostov zo SNS, máme tam starostov za Hlas, za Smer, za Republiku. Ale my sme v prvom rade kolegovia, ktorí ťaháme za jednotný cieľ. Tak ako vidíte, priatelia, minister sa bál, tak sa nezúčastnil, poslal štátnu tajomníčku a tá si dovolila selektovať, že ktorý starosta môže a ktorý nemôže prísť na stretnutie. Ja si myslím, že toto je diskriminácia starostov, lebo starostovia sú priamo zvolení občanmi a hája záujmy občanov. A nie je možné, aby si nejaká štátna tajomníčka svojvoľne rozhodovala, ktorý starosta môže za svojich občanov bojovať a ktorý nie. Kde sme sa to, priatelia, dostali? To vidíme presne, aká je táto progresívna vláda Zuzany Čaputovej a čo bude, ak títo ostanú ďalej pri moci.